Dobrý deň, volám sa Adriana Kellnerová a vítam vás pri ďalšom webinári našej spoločnosti Lindab. Dnes sa budem venovať téme rezidenčného vetrania s rekuperáciou. Rada vám poviem niečo o platnej legislatíve a zároveň prejdem sortiment výrobkov, ktoré sme vlastne, ktoré naša spoločnosť je schopná vám nabúknuť. Od roku, od 1.1.2020 vlastne vyšla v platnosť európska norma o EPBD. Je to norma o energetickej účinnosti budov, ktorá vlastne určuje, že nové domy s podlahovou plochou do 350 m štvorcových musia spĺňovať takmer nulovú spotrebu energie. A je to vlastne vďaka novele vyhlášky 148/2007. Požiadavky na energetickú hospodárnosť sú upravené vyhláškou číslo 78/2013 zbierky. Táto norma vyžaduje prísnejšie požiadavky na obálku budovy, technické zariadenie budovy a využitie obnoviteľných zdrojov energie. Všetky tieto požiadavky prispievajú k tomu, aby bolo častejšie využívané nútené vetranie, teda rovnotlaký systém so spätným získavaním tepla v budovách. Tento systém vlastne výrazne prispieva k dodržiavaniu parametrov na primárne neobnoviteľnú energiu, znižuje ďalej tepelnú stratu vetraním, kvalitňuje vnútorné prostredie budovy. Základnými zložkami mikroklimatu každej budovy je relatívna vlhkosť vzduchu. Je to ďalej kvalita vzduchu a tepelná pohoda. Tieto tri základné zložky sú veľmi dôležité v tom, aby sme sa cítili v budove príjemne. Je doporučovaná relatívna vlhkosť vzduchu o 30-60%. Čo sa týka kvality vzduchu, tam je doporučená koncentrácia oxidu uhličitého do 1000 ppm. Limitná hodnota je stanovená na hodnotu 1500 ppm. Samozrejme aj teplo, príjemná teplota vplýva na to, na príjemnú mikroklimu budovy. Ďalej by som prešla k požiadavkám na vetranie obytných budov podľa legislatívy. Norma ČSN 15665 určuje hodnoty pre minimálne hodnoty a doporučené hodnoty pre vetranie. A je to vlastne určuje intenzitu vetrania neobsadenej miestnosti na 0,3, na faktor 0,3. Dávku osoby vlastne minimálna hodnota je doporučená 15 m kubických za hodinu a doporučená 25 m kubických za hodinu. Ďalej je to môže riešiť, čo sa týka odvodu vzduchu podľa typu miestnosti, tak v kuchyniach je to vlastne minimálna hodnota 100 m kubických za hodinu. A doporučená 150 m kubických za hodinu. V kúpeľni je to 50 minimálna hodnota, 90 doporučená hodnota. Na WC je to 25 m kubických za hodinu, 50 kubíkov za hodinu je doporučená. Ďalej niektorí projektanti postupujú ale podľa platnej normy ČSNEN 16798/1. Kde sú vlastne určené tri triedy a najčastejšie používaná trieda, podľa ktorej sa navrhuje vetranie v budove, je druhá trieda, keď je intenzita vetrania neobsadenej miestnosti 0,1 až 0,2, ale toto je vlastne určené na trvalé vetranie, tieto hodnoty.
Ďalej určuje dávku vzduchu na osobu 25 kubíkov za hodinu. Odvod vzduchu v kuchyni je 172 kubíkov za hodinu, v kúpeľni 54 kubíkov za hodinu, na toalete 36 kubíkov za hodinu a ostatné veľké priestory na 36 kubíkov za hodinu. Tieto, vlastne tá prvá norma, tá ČSNEN 15665, je teda určená skôr pre to nárazové vetranie a tá druhá je používané teda na to trvalé, kedy vlastne trvalé vetranie sa považuje miestnosť, ktorá je trvaná minimálne 12 hodín denne. Vetranie, nutené vetranie s rekuperáciou je to vlastne, sa navrhuje ako keby, sa navrhuje ako rovnotlaký systém. Tento systém môže byť centrálny alebo decentrálny. Ako vidíme na obrázku, v tomto dome je riešená vetranie s rekuperáciou centrálnym systémom, kedy srdcom vetrania je rekuperačná jednotka. Od ktorej vlastne ďalej sú, z ktorej vlastne je prisávaný čerstvý vzduch do rekuperačnej jednotky, ďalej je riešený prívod a odvod vzduchu do jednotlivých miestností, kedy prívod vzduchu je riešený do obývačky, spálne, rôznych detských pokojov, jídelní, a odvod vzduchu je riešený z kuchyne, z kúpeľne, zo záchodu. Kedy musí byť vlastne vyrovnaná hodnota objemový prútok vzduchu prívodu a odvodu. Centrálny systém vetrania s rekuperáciou, ten je riešený iba samostatnou jednotkou, ktorá je umiestnená v obvodovej stene v jednej izbe a je to vlastne toto vetranie je riešené bez ďalších rozvodov, iba samostatne touto rekuperačnou jednotkou cez stenu. Ďalej by som uviedla príklad možného riešenia rekuperácie, kedy vidíme, aké prvky sú použité pri vetraní s rekuperáciou. Ako som už spomínala, je tam vlastne srdcom toho vetrania s rekuperáciou je rekuperačná jednotka. Ďalej sú tam riešené rozvody vzduchu, ktoré ďalej prestupujú do jednotlivých miestností mriežkami alebo vlastne nejakými talířovými ventilami. Samozrejme ešte tu som nespomenula, je dobré riešiť ešte odlučnenie vlastne v jednotlivých rekuperačnej jednotky tlmičami hluku. A ďalej je tu ešte možnosť teda výberu tých dizajnových alebo normálnych talířových ventilov ako koncového prvku v jednotlivých miestnostiach. Rekuperačná jednotka plní funkciu teda riadenej výmeny vzduchu. Ďalej filtruje vzduch, spätne získava teplo a môže mať funkciu, táto rekuperačná jednotka môže mať funkciu prehrevu aj alebo dohrevu vzduchu. Samostatná rekuperačná jednotka má ešte ten najdôležitejší komponent, to je deskový teda rekuperátor, ktorý môže byť teda deskový alebo rotačný. U toho deskového rekuperátoru tam sa uvádza účinnosť rekuperácie od 80 až do 90%. Je tam teda nutnosť odvodu kondenzátu, jednotlivé prúdy vzduchu sú oddelené a taká nevýhoda teda u deskového výmeníku je možnosť namrzania výmeníku.
ktoré musí byť riešené buď nejakou automatickou reguláciou alebo samostatným predohrevom. Na druhej strane sú rekuperačné jednotky s rotačným výmenníkom, kedy tá účinnosť rekuperácie je o niečo nižšia, pohybuje sa medzi 75 až 80%. Taká výhoda tej jednotky s rotačným výmenníkom je tá, že nie je potreba odvodu kondenzátu a nie je tam potrebný predohrev, pretože kolo výmenníku rotuje okolo svojej osy vlastne a tým pádom je tam celoročná účinnosť rekuperácie. Taká nevýhoda tejto jednotky rekuperačnej s rotačným výmenníkom je tá, že jednotlivé prúdy vzduchu nie sú hermeticky oddelené, takže môže čiastočne dochádzať k zmiešaniu prívodného a dôvodného vzduchu, ale tá to zmiešanie sa pohybuje okolo 2-3%, čo je v rodinných domoch zanedbateľné. Ešte by som niečo spomenula, ako som už hovorila u rekuperačnej jednotky, že aj filtruje vzduch, tak v rekuperačných jednotkách sú používané filtry. Väčšinou sú to dva filtry a momentálne je platná, čo sa týka filtrov, je platná norma ČSN EN ISO 16890, ktorá nahradzuje vlastne predchádzajúcu normu, kedy boli triedy filtrácie rozdelené od F9 až do G2. V tejto tabulke vidíme, ako sú vlastne tieto pôvodné triedy filtrácie nahradené triedami filtrácie, ktoré sú označované podľa častíc, podľa veľkosti prachových častíc. Spoločnosť Lindab ponúka centrálne aj decentrálne rekuperačné jednotky. V našom portfóliu nájdete centrálne jednotky s rotačným výmenníkom, s deskovým aj s entalpickým výmenníkom. Čo sa týka jednotiek s rotačným výmenníkom, tam máme ďalej ešte rozdelené varianty podľa umiestnenia jednotiek. To môže byť horizontálne, vertikálne alebo podstropné. S deskovým výmenníkom taktiež podľa umiestnenia jednotky ponúkame nástenné jednotky podstropné alebo s univerzálnou polohou. Ďalej posledný typ jednotiek, ktoré teda je to deskový entalpický výmenník, tak tam sme schopní vám ponúknuť nástenné jednotky, tieto jednotky s entalpickým výmenníkom iba v nástennom prevedení. Nástenné jednotky, ktoré sa označujú komfort, tieto nástenné jednotky sú v možnostiach 5 výkonových rád a je tam možnosť teda, čo sa týka objemového prútoku vzduchu, tak a veľkosti od 160, potom je tam 200 kubíkov za hodinu, 250, 350, 550 a u podstropnej varianty jednotka komfort ECDB a komfort ECDBE. Tam je možnosť 7 výkonových radov. Je tam, začíname na 160 kubíkoch, potom je tam 250, 350, 300, 550 a 900 kubíkov za hodinu. Tá najväčšia jednotka, ktorá je pre rezidenčné vetranie. Keď sa budem trošku detailnejšie venovať k týmto jednotkám, tak čo sa týka jednotky Comfort ECSB, či už s deskovým výmenníkom alebo deskovým entalpickým výmenníkom, tak tieto jednotky majú
účinné EC motory, majú plastový deskový rekuperátor, dva filtry, ešte v starom označení G4 F7, plášť jednotky vyrobený z plechu, vyplnená jednotka z minerálnej vaty. Tložka izolácie je 20 alebo 40 mm. Táto jednotka má elektronickú protimrazovú ochranu rekuperátoru. Ďalej samozrejme kondenzačnú vanu s odtokovým hrdlom pre odvod kondenzátu. Možnosť ovládania u tejto jednotky sú dva typy. Je tu pod označením S14 a S21. Kedy S14 je také základné ovládanie, u ktorého možno navoliť si ovládač s LED diodami, alebo potom s ovládací systém S21, kedy táto jednotka, u tejto jednotky je možnosť voliť si buď ovládač s LCD displejom alebo s LED diodami a je možnosť vlastne túto jednotku ovládať aj cez aplikáciu, cez prostredníctvom Wi-Fi. Čo sa týka podstropných jednotiek, tak tam jednotka Comfort ECDB má maximálny objemový prútok vzduchu do 240 kubíkov za hodinu. Má EC motory, plastový deskový rekuperátor, zase filtry na odťahu G4, na prívode takisto G4. Má dvojitý plášť, tlžku izolácie 25 mm. Samozrejme obsahuje elektronickú protimrazovú ochranu a kondenzačnú váňu pod výmeníkom pre odvod kondenzátu. Aj u tejto jednotky je možnosť výberu dvoch typov ovládania, a to základného S14 a rozšíreného S21. Ako už som povedala u predchádzajúcej jednotky, takisto je tam možnosť voľby u S14 typ ovládača s LED diodami, tlačítkový, a u S21 možnosť LCD displeja, takisto tlačítkového ovládača s LED diodami a s možnosťou ovládania cez aplikáciu. V tej podstropnej variante je ešte jednotka Comfort ECDBE, ktorá má už ešte rozšírenejší objemový prútok vzduchu. U tejto jednotky tam najväčšia jednotka má 3750 kubíkov za hodinu, aj keď do rezidenčné vetranie hovoríme do 1000, hovoríme v objemovom prútoku vzduchu do 1000 kubíkov za hodinu. Táto jednotka má takisto účinné EC motory, plastový deskový rekuperátor, už má integrovaný elektrický ohrievač, takisto filtry G4 a G4 na prívodu aj odvodu. Plášť jednotky je vyrobený z aluzinku a je vyplnený minerálnou vatou o tlšťke 25 mm. Táto jednotka má elektronickú protimrazovú ochranu a súčasťou dodávky tejto jednotky je aj ovládač s LCD displejom s 10-metrovým a 10-metrovým kabom pre prepojenie ovládača z jednotky. Ovládače a jednotky. A táto jednotka sa dá takisto ovládať cez aplikáciu. Ďalšie typy jednotiek, ktoré máme v našom portfóliu, sú to jednotky Smarty. Jednotky Smarty podľa typu umiestnenia môžu byť vertikálne alebo majú univerzálne umiestnenie. Vertikálne, v tom vertikálnom prevedení majú tri výkonové rady, a to 2X, 3X a 4X. Čo sa týka univerzálneho umiestnenia, to znamená na podlahu, pod strop, na stenu, tak tam sú tri výkonové rady, a to zase 2X, 3X a 4X. Čo sa týka objemového prútoku vzduchu, tak u Smarty XV, teda vertikálnom prevedení jednotky, tam je maximálny objemový prietok vzduchu 580 kubíkov za hodinu.
Táto jednotka má zase účinné EC, úsporné EC motory, plastový deskový rekuperátor. Pláž jednotky je teda vyrobený z plechových panelov a dĺžka izolácie je 25 až 30 mm. Je tam možnosť voliteľného integrovaného elektrického predohrevu a samozrejme je tam možnosť voliteľného čidla vlhkosti, čidla oxidu uhličitého, čidla prítomnosti osôb. U tejto jednotky je možnosť takisto voľby rôznych typov ovládačov a jednotka sa dá ovládať aj prostredníctvom aplikácie alebo smart telefóne. Čo sa týka jednotky Smarty XP, táto jednotka má maximálny objemový prútok vzduchu 580 kubíkov za hodinu, obsahuje EC motory, plastový deskový rekuperátor, pláž je vyrobený z plechových panelov, tĺžka izolácie je tam 20 až 30 mm. Zase je tam možnosť voľby integrovaného elektrického predehrevu alebo aj dohrevu. Je tam voliteľné čidlo CO2, samozrejme čidlo vlhkosti alebo prítomnosti osôb. Aj u tejto jednotky je možnosť rôznych typov ovládačov. Samozrejme ovládanie prostredníctvom aplikácie na smart telefóne. Ďalšia skupina rekuperačných jednotiek, ktoré naša spoločnosť ponúka, sú to rekuperačné jednotky už s rotačným výmenníkom. Tieto jednotky majú označenie HERU a môžu byť teda v prevedení horizontálnom, vertikálnom alebo podstropnom. V horizontálnom prevedení jednotka je označená jednotka HERU TEC. Táto jednotka má 4 výkonové rady. Vlastne toto číslo je udávané v litroch za sekundu, takže od 100 do 300 tieto 4 výkonové rady sú tu. Čo sa týka vertikálnej jednotky, tak táto jednotka je označená HERU S. Má vlastne táto jednotka 4 výkonové rady od 100, 160, 200 a 300. Zase vlastne táto hodnota je udávaná v litroch za sekundu. A čo sa týka tejto jednotky HERU S, tak tá má vlastne servisné výko zhora. Je možno vlastne umiestniť niekde na pôdu, aj do chladnejších priestorov budovy. Ďalšou jednotkou s označením HERU LPEC, táto jednotka má teda iba 2 výkonové rady, a to 50 a 90. Tam je vlastne umiestnené servisné výko dole. Takže je to ten zásadný rozdiel práve, že táto jednotka môže byť umiestnená aj pod stropom. A kdežto táto jednotka HERU S, EC iba vlastne niekde na podlahe. Tieto jednotky s rotačným výmenníkom HERU TEC majú maximálny objemový prútok vzduchu 1095 kubíkov za hodinu. Majú účinné EC motory. Tá účinnosť rekuperácie u toho rotačného výmenníku je 86%. Na odvode a prívode sú filtry ISO EPM 1 65%. Je tam možnosť buď varianty bez dohrevu alebo s elektrickým dohrevom. Táto jednotka má zase dvojitý plášť a je tam tĺžka izolácie 17 mm. Je tam možnosť dotykového displeja, ktorý vidíte sem na obrázku. Táto jednotka sa dá napojiť aj na nadriadený systém, na Modbus, cez komunikačné rozhranie RS 485.
Je tu možnosť voľby pravého alebo ľavého prevedenia. A čo je taká zaujímavosť tejto jednotky, tak táto jednotka obsahuje už dva tlmiče hluku. Takže má veľmi dobré hlukové parametry. Čo sa týka ďalších jednotiek heru, tak tieto jednotky sú už horizontálne. Tu sú dva typy jednotiek, ako som už spomínala. Bude to jednotka teda heru S a potom je to heru LP. Tieto jednotky majú maximálny objemový prútok vzduchu do 1095 kubíkov za hodinu. Účinnosť rekuperácie u toho rotačného výmeníku je 86%. Obsahuje teda vysoko účinné radiálne EC motory. Na prívode a na odvode má filtry ISO EPM 1-65%. Zase je tá možnosť teda voľby jednotky buď bez elektrického dohrevu alebo s elektrickým dohrevom. Má dvojitý plášť vyrobený z plechových panelov. Je tam bezdrátový ovládač u tejto jednotky LP. A aj u jednotky Heru S EC. Akurát rozdiel vlastne u tejto jednotky LP je ešte diaľkový ovládač k tomuto. Nie je tam ešte vlastne iba diaľkový ovládač. U tejto jednotky je to už ovládač s dotykovým displejom. Na začiatku roka 2022 bude takisto aktualizácia vlastne ovládača k tejto jednotke heru LP, kde bude vlastne takisto možnosť už ovládať jednotku cez aplikáciu prostredníctvom smart telefónu. U oboch jednotiek je možnosť pravého alebo ľavého prevedenia a u týchto všetkých jednotiek s rotačným výmeníkom je možnosť, je tam vlastne piaté hrdlo na odťah od digestora. Ďalej by som sa už venovala decentrálnym jednotkám, ktoré takisto nájdete v našom sortimente. Je tam pod uvedením Vento a Vento Expert tieto decentrálne jednotky, ktoré majú v sebe zabudovaný keramický výmeník, kedy vlastne tam dochádza k striedaniu cyklov 70 sekúnd prívod a 70 sekúnd je odvod vzduchu. Maximálny objemový prietok vzduchu je 50 kubíkov za hodinu. Táto jednotka je veľmi tichá, má malé rozmery a nízku spotrebu energie. A ako som spomínala, inštaluje sa vlastne do otvoru v obvodovej zdi. Jednotka, sú tam možnosti, viaceré možnosti ovládania. U jednotky Vento Expert sa dá jednotka ovládať prostredníctvom panelu z prednej strany krytu alebo bezdrátovým diaľkovým ovládačom alebo prostredníctvom Wi-Fi. U jednotky Vento tam je možnosť dotykového displeja. A tu už vidíme vlastne samostatnú skladbu decentrálnej jednotky, kedy táto jednotka má samostatný predný panel, ďalej spomínaný keramický výmeník tepla, potom ventilátor s reverzibilným EC motorom, filter F8, ďalej už k tomu tu je vlastne riadiacia jednotka a ďalej ešte vonkajšia vetriacia mriežka, ktorá je na fasáde. Konkrétne toto je jednotka Vento Expert. Čo sa týka ďalších ešte súčasti vetrania, je samozrejme sú aj rozvody a distribúcia vzduchu. U týchto rozvodov naša spoločnosť ponúka systém SAFE alebo SAFE CLICK.
Systém Safe, vlastne je to systém tvaroviek a spirálovo vynutých rúr z pozinkovaného plechu, ktoré zaručujú triedu tesnosti D, čo je najvyššia trieda tesnosti podľa starej normy a TC2 podľa novej normy. Systém SafeClick je to vlastne systém tvaroviek a spirálovo vynutých trub, ktoré sú opatrené ešte nokami, ktoré už zaisťujú to, že vlastne tento systém nie je potreba ani texovať pri spájaní a ani páskovať. Ešte u toho systému SAFE som spomenula, tam je potreba postupovať podľa inštalačného návodu, kde je doporučené použiť texy, ale už nie je potreba páskovať. Je veľmi dôležité dbať u tých rozvodov vzduchu, aby bola zaistená tá tesnosť, aby ten systém celý bol funkčný, tak táto tesnosť systému hrá veľkú rolu. Ďalší systém, ktorý je možno použiť v systému rekuperácie v rodinných domoch a bytoch, je systém Indomo. Tento systém je to vlastne súbor boxov, rozdeľovačov, zberačov a polypropylenových hadíc, kedy vlastne tieto naše boxy sú už opatrené zase hrdlami z EPDM príže. A ešte sú prepasané kovovou páskou a tento systém zaisťuje na triedu tesnosti D alebo ATC2. A ďalej môžu byť použité teda hadice LFPE, ponúkame dva rozmery, vnútorné 63 mm alebo 76 mm vnútorný priemer. Tieto hadice sú antibakteriálne, antistatické, s hladkým povrchom. Ako som už spomínala, systém SAFE aj SafeClick zaručuje teda triedu tesnosti D alebo ATC2. Tento systém má naša spoločnosť certifikovaná Euroventom, má dvojité tesnenie, materiál, z ktorého je vyrobený, je to udržateľný materiál pozink, kedy je tam zinkovanie použité 275 gramov na meter štvorcový. Samozrejme je možnosť tento systém dodať aj v rôznych raloch alebo v nerezi. Čo sa týka pomôcky pre projektantov, máme knihovny v Revite na tieto naše prvky. Ešte spomeniem v teplotnú odolnosť, väčšinou do toho rodinného domu stačí vlastne varianta s EPDM prížou, kedy teplotná odolnosť od minus 30 stupňov do 100 stupňov trvale a od minus 50 do 120 stupňov prechodne. Potom by som ešte spomenula príslušenstvo nuteného vetrania s rekuperáciou pre rodinné domy a byty. Ponúkame takisto tlmiče hluku, rôzne typy s nízkou inštalačnou výškou, štvorané, ale s kruhovým napojením, alebo aj kruhové tlmiče hluku. Máme rôzne typy tlmičov, sme schopní vám poradiť a navrhnúť aj konkrétny tlmič hluku v našom návrhovom programe. Ďalej ešte ako ďalšie prvky toho systému, samozrejme sme schopní ponúknuť tanierové ventily, či už prívodné, odvodné, univerzálne, aj dizajnové. Tento veľmi obľúbený tanierový ventil Lindab Airy, ktorý je univerzálny a môže byť má čelnú dosku v kovovú alebo aj sklenenú v rôznych barevných odtieňoch.
Ďalšie naše produkty alebo aj tie podrobnejšie technické informácie nájdete na našich stránkach www.rekuperace.linda.cz, kde si môžete prejsť konkrétne a nájsť konkrétne technické listy, inštalačné manuály. A samozrejme v prípade dotazov, potreby návrhu a pomoci pri návrhu sme vám ochotní pomôcť. Tak nech sa páči, môžete nás kontaktovať. Ja vám ďakujem pekne za váš čas. Ja sa ospravedlňujem, trošku som čas pretiahla, tak ďakujem ešte raz a budeme sa tešiť, pokiaľ nemáte ešte nejaké dotazy. Nech sa páči, rado odpoviem, čo by vás ešte zaujímalo. Tak, žiadne dotazy asi neprichádzajú. Tak ja vám ešte raz ďakujem za váš čas a tešíme sa pri ďalšom webinári našej spoločnosti LINDAP. Prajeme príjemný deň. Dovidenia.